AI mení spôsob, akým pracujeme a žijeme, ale kde začať? S riešeniami Defuse robíme umelú inteligenciu jednoduchou, efektívnou a prispôsobenou vašim jedinečným potrebám. Dovoľte mi predstaviť, čo ponúkame a ako vás podporíme. Umelá inteligencia nie je len o používaní najnovších nástrojov, je to o správnom prístupe. Podnikom a jednotlivcom pomáhame vytvárať jasné a praktické spôsoby implementácie AI. Od zásad, ktoré sú v súlade s predpismi, až po prehľadné príručky, vďaka ktorým je prijatie AI bezproblémové. Žiadny mätúci chaos, len jednoduché, realizovateľné kroky, ktoré vám pomôžu zodpovedne a efektívne prejsť na AI. Nové technológie môžu pôsobiť ohromujúco, preto ponúkame praktické workshopy a interaktívne prezentácie určené pre jednotlivcov i tímy všetkých veľkostí a úrovní zručností. AI nielen vysvetľujeme, ale aj ukazujeme, ako ju efektívne používať, krok za krokom. S pomocou od Defuse nikdy nie ste odkázaní sami na seba. Ponúkame priebežnú podporu a pomôžeme vám vytvoriť vašich osobných asistentov s umelou inteligenciou, ktorí budú vyhovovať vašim jedinečným potrebám. Či už ide o zefektívnenie pracovných postupov, odpovedanie na otázky zákazníkov alebo správu každodenných úloh. AI sa stane viac než len ďalším nástrojom. Stane sa hodnotným a spoľahlivým asistentom prispôsobeným vašej práci a vášmu životu. Bez ohľadu na vaše skúsenosti s AI sme tu, aby sme vám pomohli, aby AI pracovala pre vás jednoducho, efektívne a zodpovedne. Úspešní ľudia zajtrajška sú tí, ktorí prijímajú inovácie už dnes. S podporou od Defuse získa vaša organizácia a život potrebnú podporu, zvýši efektivitu, zníži pracovné zaťaženie a poskytne vášmu tímu inteligentnejšie nástroje, ktoré vám umožnia urobiť viac. Umelá inteligencia nie je budúcnosť, je to súčasnosť. Dovoľte, aby pomáhala aj vám. Navštívte našu webovú stránku www.defuse.eu a zistite, ako vám môžeme pomôcť.